Úspech na Twitteri. Ak hľadáte pomerne automatizovaný spôsob budovania značky online, nemusíte hľadať ďalej ako Twitter. Po najdlhšiu dobu mnoho marketingových a marketingových spoločností dlho považovalo Twitter za vynikajúce miesto pre formovanie značky. Používanie Twitteru je také jednoduché. Potrebujete iba uverejniť tweet, to je 280 znakov, musíte to urobiť dosť dlho, musíte zvoliť správny obsah a pri dostatočnom sústredení a pozornosti venovanej detailom to napraví, je to len otázka času. Twitter môže automaticky priniesť úspech, ale musíte zaplatiť svoje poplatky, aby ste sa tam dostali. V tejto príručke sa dozviete toto, čo treba urobiť pred začatím marketingu na Twitteri. Pripravte sa na manuálnu alebo úplnú automatizáciu. Twitter marketing, robiť to ručne, manuálne tweeting, klady a zápory, hľadanie správnych vplyvných lídrov na Twitter. Sledujte a angažujte sa, čo sa stane, keď dosiahnete vysokú úroveň zapojenia, optimalizácia vášho obsahu, využitie sily otázok, marketing na Twitteri, osvedčené postupy, ktoré treba dodržiavať.